Vstupte do sveta nábytku a vyskúšajte nový portál Demos 24+. Užívajte si pohodlný výber z akéhokoľvek zariadenia. Prístup či vybavenie registrácie je rýchle a jednoduché. Na portáli máme viac ako 50 000 výrobkov. Napriek tomu všetko, čo potrebujete, vyhľadáte ľahko a rýchlo. Navyše vždy vidíte, či je produkt k dispozícii. Všetko pre výrobu nábytku na www.demos24plus.com.